Môže byť pooperačný šok. Pichnite mu 10 mg diazepamu. Hej, vy ste doktorka? Nie, ja len ak má panický záchvat. Presne tak, nie ste lekárka, ste len protekčné decko, takže tu nebudete určite púšťať do ekteru diagnózy a už vôbec nebudete ordinovať liečbu. Ešte raz a poletíte odtiaľto. A to môže byť váš očím aj pán Boh. Upokojte sa. Upokojte sa, prosím. Upokojiť, keď ste mi prekazili plán. Vy ste mali plán? Áno, chcel som sa zabiť. Najprv som podpalil celý byt a potom som vyskočil z okna. Nemali ste ma zachraňovať. Prečo ste podpalili byt? Aby ho nedostala ona. Žena, čo ma mučila a byla. Stále jej to bolo málo. Chcela ma pripraviť o všetko. Najprv o deti a potom aj o byt. Poslala na mňa exekútorov, aby mi ho vzali. Chcela, aby som sa stal bezdomovcom. Musel som prekaziť jej diabolský plán. Dobre, okej, pichnite mu ten diabol. Si v pohode z toho, čo povedal? A to sa dá, veď tu. Nie, myslela som primára. Adam, počkaj. Tak, aby bolo jasné, do mojej cehry sa nebude navážať žiaden mačistický chlap. Ak ti v noci Rebeka nedala, pretože si nie je istá, či chce teba alebo Baloga, tak moja dcera za to nemôže. Takže si nevybíjaj na nej svoju frustráciu. Vilma, ja som za teba rád, že si sa z večera do rána stala matkou, ale ak čakáš, že sa z tvojej protekčnej dcery rozlejem na kolonáš, tak na to zabudni. Moja dcera nie je protekčná. Je to študentka medicíny a praxuje tu. Dobre, ospravedlňujem sa, nie ste protekčná. Pohode? Áno. Mami, to nemuselo byť. A viem, prepáč, bolo to trápne. A vieš, že nie? Vidíte, ako ma brániš. Ako levica. Aspoň teraz však. Poďme za tým samovrahom. Som zvedavá, či sa už upokojí. Rebeka. Áno. Rozumieš tomu? Nie. Ten Grexa podpálil byt, aby ho jeho žena dostala kompletne zničený a vyskočil z okna. Príšerná pomsta. No tak to je. Vidíš, čoho všetkého sú ľudia schopní kvôli pomste? Nechajte nás, prosím. Ten chlap vyskočil z okna a podpálil byt, aby sa pomstil svojej žene. A žena skočí zo schodov, aby sa celá dolámala a pomstila sa svojmu chlapovi. Adam, ak by to Linda chcela urobiť, tak to nikdy neurobi takto fatálne. Maximálne si narazí hlavu alebo si zlomí ruku. Je to matka. Nikdy by si vedome takto neublížila. Dobre, vieš čo, ak neveríš mne, choď to prebrať s Vilmou. Ja to nepotrebujem s nikým preberať, veď tam máš živý príklad. A ešte jedna vec. Ty chceš mňa a nie Baloga. Priznaj si to. Thank you.